s už pomáha tri roky, ale len desiatim seniorom. Ide o signalizačné a monitorovacie zariadenie, ktoré poskytuje starším osobám pomoc v krízových situáciách. Klient má na ruke alebo na krku zavesený náramok, a na ktorom je jeden centrálny gombík. Tento gombík po zatlačení vysiela signál priamo dispečerovi. V priebehu niekoľkých sekúnd sa dispečer spája prostredníctvom hlasitého hovoru priamo s klientom. To znamená, je jedno, či klient spadne. V, na toalete, v kuchyni alebo v byte. Náš technik zariadenie namontuje tak, aby z ktorejkoľvek strany sa dokázal klient dohovoriť, aby sa počul s našim dispečerom. Napriek tomu, že operátorky aspoň raz mesačne zaznamenávajú ostrý poplach, OSV nie je veľký záujem. Táto služba stojí mesačne 12 eur. Tak je to podstatne zlepšenie sociálnych služieb, hlavne to, že nemusí byť klient izolovaný v nejakom zariadení a daný do starostlivosti zariadenia, ale v rámci domácej starostlivosti sa mu vie poskytovať sociálna služba. Prečo som privúdla dokonca novinka? Asi pol roka máme novinku, že je s mobilným operátorom dohodnutá zmluva, nie je potrebná pevná telefónna linka ale v rámci mobilnej siete je kdekoľvek zabezpečenie to sledovanie že celých 24 hodín. Esfón už pomohol starším osamelým pri pádoch v zhoršenom zdravotnom stave, ale aj pri pocite nebezpečenstva. Operátorky okrem poplachov raz týždenie navyše svojich klientov vždy skontrolujú. V stredisku sociálnej pomoci mesta Košice majú stále dosť Esfónov, čakajúcich na svojich nových majiteľov, ktorí majú na takúto pomoc nárok. Silvia Karoliová, Televízia naša.